loptu da kao, vidiš. Karta? Karta, na značaj. Neći, vidiš, tamo je ta ovdje. Ja utekajem bez zapiskanja. Tam je! Vidi kaj u to! Vidi kaj u to! Ja ne viem, asi by som začala žrať pomaly túto tribúnu. Hej! Poď po s ním, poď, nesmie! Není dobre, tam sa štyria voľný. Opa! Hojej ju! Traja boli tam. Ježiš Maria, ako tam môže byť sám? Toho držal, toho chlapa, toho držal! Dobre chcel, ale to je nič. Dobre, Mážo, Mážo, Mážo! Chlapci, nedívame sa na nej, tu traja, my sa dívame! No, ajde to môžeme takto robiť. Aha, to je voľný hrát. 11. Ale za to, že sa dívame na jeho išok, ajde sa. Ťažko. Ťažko? Nie, dám ho pár. Center! To je faul, pískaj prosím ťa, nie? No! Nemá kto do pičky, veď ma neserte! No! Výborne, konečne Boha! A dopredu ešte jeden! Poďme, poďme žltý, zase sa díva neostatnú! Zase dvaja! Ježiš Mária! Jožko, výborne, Jožo! Hop, dobre. Hop, Ježiš Mária, vidíš to? A ľahko mohol dať gól. Piči, tam hlavičku je! Výborne, Jožko! Ale prosím ťa! Prosím ťa! Čo tam bol? Ty si čistý kokot! Samozrejme, že nič. Daj! Aj mne! Aha. Ježiš! Hej! Nedívajte sa! To nepíska! Odsaď! Vlastný. Korváň! To je ona! Hej, hej, prečasne! Aj, Boha! Troška si to posral! Ďakujem.